Ďalší rok za nami a ani tento rok sa neobyšiel bez toho, aby svojou činnosťou naša vláda nejako nezhoršila život občanom tejto krajiny. Pretože keď ide o našu vládu, pomáhajú iba sebe a svojim. My iba znášame následky ich pohodlného života. Aby sme si zaspomínali a hlavne nezabudli, čo všetko tento rok priniesol, vybral som niekoľko najvýznamnejších udalostí tohto roka. Či už to boli zmeny v zákonoch, prezentovanie Slovenska vo svetovej politike, bratstvo vládnych činiteľov alebo nespokojnosť občanov. Prejdeme od januára až po december. Ku každej udalosti samozrejme priložím aj zdroj a krátko vysvetlím, o čo išlo. Tak bez ďalšieho zdržania začníme januárom. Pretrvávajúce napätie kvôli zastaveniu tranzitu ruského plynu cez Ukrajinu od 1.1.2025 a ostré reakcie vlády, kde premiér Fico obviňoval Ukrajinu a hovoril o ekonomickej škode pre Slovensko. Samozrejme, nikto im nehovorte, že na prípravu mali niekoľko mesiacov, keďže Ukrajina dala jasne najavo, že prestanú púšťať ruský plyn cez svoje územie. Naša vláda radšej ako adresovať a pripraviť sa na tento problém nerobila nič, za chvíľu to možno budeme pociťovať. V uliciach Slovenska protestovali desiatky tisíc ľudí proti proruskej orientácii vlády. Opozícia aj občianske iniciatívy kritizovali vládu za odklon od EÚ a NATO, lebo prečo by sme mali žiť v blahobite Európskej únie, keď môžeme byť ruský satelitný štát, kde namiesto eurofondov pre občanov tohto štátu môže naša vláda brať peniaze z Ruska za ich poslušnosť. Poslanci opozície iniciovali snahu odvolať vládu cez mimoriadnu schôdzu parlamentu. Samozrejme, nebola by to naša vláda, ak by sa toto hlasovanie nezaobišlo bez špinavosti. Ak si pamätáte, celé jednanie prebiehalo v utajenom režime a teda by sa verejnosť nedozvedela, ako celé rokovanie prebehlo. Nakoniec, ako bolo možné cítiť celý rok, hlasovanie ani neprebehlo a vláda ostala nezmenená. Komu patria jednotlivé pozemky? Určitý čas ste to ani nemohli zistiť, keďže náš kataster padol za obeť hackerom. Trvalo vyše 2 mesiacov, kým kataster začal normálne fungovať. Február a marec sa poznačili ďalšími protestami, ktoré naďalej pokračovali po celom Slovensku. Viete, ako moc vás musia občania tohto štátu nenávidieť, aby sa protesty konali niekoľko mesiacov? Viete, aké je ťažké donútiť Slovakov, aby sa o niečo zaujímali viac ako týždeň? Pamätáte si na Tarabovú predraženú elektráreň? Totiž za 2,4 miliardy eur sa plánuje postaviť vodná elektráreň v obci Látky. O tejto skutočnosti sa dozvedela väčšina z miestnych z internetu, takže na ich feedback nebol vyhradený priestor. Dane by mal platiť každý. Každý, kto nie je politik. Oni predsa pilne pracujú, aby zlepšili náš život, takže nejaký ten benefit si zaslúžia. Poslankyňa Remišová poukázala na Kaliňákovú vilu v Chorvátsku, ktorú nepriznal v majetkovom priznaní. Ako na to reagovala strana Smer? Chceli odvolať Remišovu. V apríli parlament schválil zákon s prísnymi povinnosťami pre neziskové organizácie bez verejnej diskusie, čo opozícia a občianske skupiny označili za útok na občiansku spoločnosť. Neziskové organizácie budú musieť zverejňovať informácie o daroch a darcoch, ak ich hodnota presiahne stanovenú hranicu. Naďalej prebiehali protesty po celom Slovensku proti vláde za ich znehodnocovanie slobody a demokracie nášho štátu. Lebo čo zákon, to bližšie k obrazu Ruska. Aspoň trochu spravodlivosti v tak nespravodlivom štáte. V apríli najvyšší súd vzal Daniela Bombica do väzby. Bolo to za jeho nenávistné, agresívne a dehumanizačné prejavy a to v našej spoločnosti by nemalo byť nikdy rešpektované. Konečne sa celý štát a občania na niečom zhodli. V máji opozícia kritizovala rastúci deficit, zvýšenie daní, cenu potravín, inflácia a hospodársky úpadok. Ďalej, premiér ostro kritizoval sudcu, ktorý pokutoval guvernéra Národnej banky za úplatky. Opozícia poukazovala na tlak vlády na súdy. Pre kontext, Peter Kažimír, guvernér Národnej banky, v roku 2016 odovzdal úplatok 48 000 eur bývalému prezidentovi finančnej správy Františkovi Imrecemu. Samozrejme, nič z toho sa nemôže rovnať medzinárodnej hanbe, ktorú spôsobil Fico návštevou Moskvy a Putina. Človek, ktorý je zodpovedný za vraždenie civilistov, našich susedov, a náš premiér si s ním ide podávať ruku. Keby bolo stretnutie aspoň produktívne, ale Putin miestami vyzerá, že ho Ficové riťolestvo absolútne nudí. Tiež by to bol najhorší príklad Ficovej vlastizrady. Jún a júl boli tiež významné pre medzinárodnú politiku Slovenska. Slovensko pod vedením Fica dlhodobo blokovalo alebo spomalovalo 18. balík sankcií Európskej únie proti Rusku, čo opozícia a iní kritici považovali za ohrozenie spoločnej zahraničnej politiky Európskej únie. Samozrejme, Fico ako politický génius s politikou na všetky svetové strany nakoniec sankcie schválil, lebo nemôžeme riskovať fondy Európskej únie, tie haciendy sa same nepostavia. Išlo iba o divadielko pre jeho volebnú sektu. Aj tak nakoniec, ako vždy, podľahne európskemu nátlaku.
A keď už sme u haciendách a európskych fondov, europoslanec Zdechovský posunul viac ako 300 podozrení za zneužívanie eurofondov na Slovensku. Lebo prečo by sme mali z eurofondov zlepšovať životy občanov Slovenska, keď môžeme zlepšovať životy sami sebe? Predsa len tak tvrdo pracujú a starajú sa o náš štát, že si nejakú tú haciendu môžu dovoliť. Eštok priznal, že Hlas porušil zákon. Eštok je kapitola sama o sebe a dalo by sa o ňom spraviť hodinové video, možno raz. Priznal, že nezverejnil pôžičku od Pellegriniho sestry, ktorú použili na jeho volebnú kampaň. Predpokladám, že veľká časť financií bola použitá na ľudí, čo mazali komentári pod Peleho príspevkami. Tak rýchlo mi ešte nikdy nikto nevymazal komentáre. A celkovo všeobecne je mazanie komentárov pod príspevkami členmi Hlasu polovica činnosti poslancov tejto strany. August politicky nebol moc významný, ale stále bol zaujímavý. Šéf Slovenskej informačnej služby Gašpar, Nepo Baby jeho smerackého tatka nabúral svoj žltý Dodge Challenger, ktorý, ako je zvykom našej vlády, zatajil v majetkovom priznaní. Z tejto nehody doteraz nie sú vyvedené následky, dokonca pri nehode zranil 14-ročné dievča, ktoré bolo poslané na psychiatrické vyšetrenie. Samozrejme nechýba ani obrana zo strany jeho tatku. Ako vždy, naša milovaná vláda nepozná zodpovednosť za vlastné činy. 81. výročie Slovenského národného povstania sa poznačilo politickým nepokojom. Okrem prizvania ruského veľvyslanca, čím jasne dáva vláda najavo svoje politické smerovanie, Fico volal po pokoji v spoločnosti. Samozrejme pritom nechýbali útoky na opozíciu a ich volebnú skupinu. V septembri opozícia i občianske skupiny organizovali protesty proti vládnym konsolidačným balíkom, ktoré obsahovali zvyšovanie daní, dane z príjmov a poistného a zmenu sviatkov. Teraz je dôležité si priznať, že naša krajina potrebuje konsolidovať. Nikto to nemôže poprieť. No určite to nemá byť tak, ako to robí naša vláda. Pri nich konsolidujú iba slovenskí občania. Ak chcú začať uťahovať opasky, mali by začať u seba. Ale nie, naďalej mrhajú peniazmi. Ako stále hovorím, pomáhajú iba sebe a svojim. Parlament schválil kontroverznú ústavnú zmenu, ktorá uznáva len dve pohlavia a obmedzovala adopčné práva pre neženatých či LGBT páry. Kritici to označili za útok na ľudské práva. Jeden z najkontroverznejších krokov tejto vlády, nepotrebná zmena ústavy, išlo iba o divadlo pre vládnu volebnú sektu. Namiesto riešenia skutočných problémov, ideme riešiť niečo, čo na Slovensku ani nie je významná téma. Čo bol ale veľký šok je postavenie niektorých členov opozície. Za zmenu ústavy hlasovalo 9 ľudí z KDH, čo všetci čakali, a 2 z hnutia Slovensko. Igor asi v ten deň nemohol zaspať od nervov. Moje pocity voči KDH a prečo neverím, že budú dobrý spojenec, som už zdieľal a veľmi tomu prispelo toto hlasovanie. Keďže Ficovi nestačí jeden diktátor, prečo nie diktátori z celého sveta? V septembri si Fico povedal, že urobí práve to. Na Európsku úniu budú nadávať, ale na vrahov to je v poriadku. Pozrieme sa na túto fotku. Vpredu je Putin, Xi Jinping a Kim Jong-un. Perfektná spätánka, jeden zodpovedný za vraždenie civilistov, druhý za utlačanie menšín vo svojej krajine. Je to samozrejme viac, ale to by sme tu boli dlho. A tretí za utlačanie, hľadovanie a vraždenie vlastných civilistov. A kde je Fico? Tu vzadu. Ak mu tam pekne pristane. Nebol ani len medzi nimi. Október. Vlaky. Čo viac dodať? Kontrolujte si svoje elektronické schránky. To je poučenie nášho Matúša Šukam ešte tam. Matúš skúša všetko, si neskontroloval svoju elektronickú schránku, kde mu bolo zaslané rozhodnutie súdu, a teraz následkom musí zaplatiť 6 policajtom spolu 90 000 eur. Kde nie sú naši ľudia, to nebude existovať. A tak funguje rozmýšľanie tejto vlády. A ich ďalším cieľom je úrad na ochranu oznamovateľov. Podľa vlády ide o zvýšenie efektivity a koordinácie, no ja, ako aj opozícia, máme iný názor. Za nás ide skôr o reakciu na pokutovanie ministerstva vnútra, oslabenie boja proti korupcii, lebo naša vláda a korupcia nemôže byť od seba, kontrola vlády nad novým úradom. Náš akože prezident túto zmenu aj vetoval. Side note, ak chcete vidieť reakcie dezolátskej bandy, odporúčam moje video. No nakoniec ho vláda prehlasovala. Našťastie ústavný súd túto zmenu zastavil a úrad pre tento raz ostáva nezmenený. A keď už sme u Peleho, v decembri na záver ako dáček rovno pred Vianocami Pele podpísal novelu trestného zákona. Podľa neho treba riešiť zvýšenú mieru kriminality. Medzi tieto zmeny patrí zavedenie pravidla 3x a dosť, ak osoba v krátkom časovom úseku 3x spácha rovnaký majetkový prečin, drobnú krádež, môže byť trestaná podľa trestného zákona nielen ako priestupca. Spochybňovanie Benešových dekretov, trestná zodpovednosť za popieranie alebo spochybňovanie povojnových dekretov týkajúcich sa usporiadania pomerov po druhej svetovej vojne na Slovensku. Zmeny v inštitúte spolupracujúcich obvinených. Je toho viacej, odporúčam si o tom prečítať. To bol rok.
Čo mesiac to horšie a horšie kroky našej vlády. Kedysi, čo i len zmienka o Európskej únii z Ficovej papule a začalo mi byť slabo. Dnes by Fico mohol vyvolať referendum o opustení Európskej únie alebo NATO a už by to so mnou ani nehlo. Je toho toľko, čo som nezmienil. Plejada, tunel Višňové, kde si za tunel bral Fico kredit a pritom bol jeden z najhlavnejších prekážok dokončenia toho tunela. Eurofondy, prístup voči Európe, voči NATO, ale to by sme tu boli celý deň. Čakám, že rok 2026 prinesie ešte viac nepokojov a väčší rozpad demokracie nášho štátu. Nech už prinesie rok 2026 čokoľvek, budem tu a budem za to kritizovať celú vládu a ich dezolátskú bandu. Prajem príjemný rok 2026.